Ďakujem. Tak pozrieme sa na pár najskôr historických fotiek, ako vyzeral obchodný dom od Ivana Matušíka okolo roku 1965, kedy sa tá stavba dokončila. Vybral som zo pár fotografií, na ktorých trochu pochopíme, ako ten dom vyzeral, ako fungoval predtým, ako sa začal postupne meniť na niečo nepochopiteľné. Ivan Matušík, aby sme si uviedli architekta, je autorom obchodného domu Prior v Bratislave na Kamennom námestí, aj hotela Kiev, ktorý bol naprojektovaný ako súčasť toho celého areálu. Keď toto projektoval, mal 30 rokov, ju podotknem, a stal sa vtedy, na základe toho získal aj najvyššiu cenu, architekt sa stal aj riaditeľom útvaru, ktorý mal na starosti výstavbu obchodných domov na celom Slovensku a vlastne väčšinu tých obchodov, ktoré potom vznikali ako Prior. V Martine vytvoril práve obchodný dom, ktorý vlastne pracoval s takým jeho typickým prvkom, a to si môžete všimnúť aj v Bratislave, keď budete, aj to vyzdvihnutá rampa, kde vlastne jednak pôsobí čisto aj esteticky voči tomu obchodnému domu, ale mala aj funkciu toho, aby vlastne ľudia boli vyzdvihnutí nad ulicu, a tá rampa, tu som dal ešte fotografiu, mala fungovať aj ako prepojenie s mestským úradom a s domom kultúry cez námestie. Vlastne, aby ten ruch tej ulice, aut a tak ďalej bol dole a ľudia vyzdvihnutí hore, aby prechádzali nerušene a bezpečne pomedzi tieto budovy. Mňa ako kurátora galérie vlastne tá budova zaujala hlavne, teda hneď ako som prišiel do Martina, vytvorili sme jeden projekt, ktorý sa volá Socha v meste, kde som prizval súčasných umelcov zo Slovenska, ktorí nejakým spôsobom tú vec reflektovali. Tu je napríklad Lucia Luptáková, ktorá vytvorila takú zrkadlovú stenu. Martin Hrabol, ktorý robil také drobné nenápadné intervencie, reflektoval práve tú privatizáciu verejného priestoru a kultúrnych hodnôt, ktoré máme na celom Slovensku a ktoré sa stanú zrazu majetkom jedného človeka, ktorý si s tým robí, čo chce. Vlastne už vtedy ako keby tak predvídavo hovoril o tom, že tá fasáda tam nebude dlho. Tuto bola Magda Kuchtová, ktorá vlastne robila takú akciu s deťmi, kde vlastne poukazovala na to, že kvalitná architektúra a priestor okolo nej má pôsobiť na ľudí tvorivo, má v nich podnecovať nejakú kreativitu, a toto presne ten obchodný dom spĺňal. Aby som vyzdvihol práve ešte tú kvalitu, tak bola práve tá rastrová fasáda, ktorá nedávno zmizla, a to už teda iba odozdám slovo ďalej. A toto už je môj príbeh deštrukcie tejto architektúry, tak to sme si to rozdelili. Adam mal tie príjemné veci a ja tie nepríjemné. Budem veľmi faktografická, aby som náhodou nezachádzala do nejakých úplných názorov, ktoré asi by som nechcela hovoriť. 21. februára 2002 pán architekt Matušík zomrel. Ani nie 2 týždne na to bol podané na stavebný úrad žiadosť o ohlásenie stavebných úprav tejto stavby, ktorá pozostávala v odstránení fasády a zateplení budovy. 10.3., 3 dní po podaní žiadosti, bolo vydané stavebné povolenie na ohlásenie týchto stavebných úprav, pričom dochádza k podstatnej zmene vzhľadu fasády, stavby ako takej, čo vyžaduje stavebné povolenie. Začala demontáž teda tejto fasády, ktorá vlastne bola robená bez súhlasu autora a v rozpore so stavebným zákonom. Snažili sme sa teda riešiť tieto veci cez médiá, snažili sme sa písať otvorený list pánovi Matušíkovi. Riešili sme, útvar hlavného architekta nemal žiadnu kompetenciu konať v tejto veci, takže sme oslovili Slovenskú komoru architektov, nakoľko ešte dedičské konanie nezačalo a nebolo ukončené, takže v tejto veci konala veľmi pružne Slovenská komora architektov. A mesiac po vydaní tohto ohlásenia bolo vydané neodkladné opatrenie súdu, ktorým vlastne bolo prvýkrát na Slovensku pozastavené alebo takéto neodkladné opatrenie vydané na ochranu autorských práv. Súd nariadil zastavenie stavby, aby nedošlo k likvidácii architektúry tohto významného diela. Napriek tomu stavba pokračovala. Demontovalo sa, ako vidíte, vo veľkom.
Média fungovali, tlač fungovala, televízia takisto vysielala. Celý proces bol veľmi rýchly, nezvratný, celý proces trval možno 2 mesiace. Každý deň, keď som chodila do práce, videla som, že teda časť fasády je dole. Telefonovala som každý deň na políciu, aby zastavili tieto stavebné práce. Napriek teda našej snahe všetkých zainteresovaných sa nám to nepodarilo. Myslím si teda celoprocesne, že v tomto systéme úplne zlyhal teda systém právny, ktorý vlastne umožnil to, aby stavba bola deštruovaná do takéhoto stavu, bola zateplená v plnom rozsahu. Neodkladné opatrenie, tí, ktorí sa trošku vyznáte v právnom systéme, viete, že to trvá 30 dní a počas týchto 30 dní sa polícii nepodarilo doručiť neodkladné opatrenie súdu, teda majiteľovi objektu. A takýmto spôsobom všetci teda Martinčania alebo ľudia, ktorí sa v tom priestore pohybujete, ste teda mohli vidieť, ako tie stavebné práce napriek jednoznačnosti, že celý proces nebol v súlade so stavebným zákonom ani s autorským zákonom, vlastne celý tento proces pokračoval. Tá betónová fasáda vlastne stále je zložená v priekope pri Sime, na pozemku vo vlastníctve mesta. Je to taký paradox, ešte stále existuje, ale vlastne chátra a nám sa to vlastne nepodarilo ovplyvniť ani zvrátiť. Fotografie nám poskytol Zdeno Ziman do tejto prezentácie. Veľmi pekne mu za to ďakujeme.